sobotu 28. apríla sa v Holíči zišli vyznávači a priaznivci rybolovu na rybárskych pretekoch na plávanú. V poradí už 5. ročník tohto podujatia pripravili členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Chuť zasúťažiť si a preveriť svoj talent prilákalo 52 dospelých a 11 detských účastníkov. Boli to nielen členovia miestnej rybárskej organizácie, ale tiež milovníci rybárskeho športu z okolitého i vzdialenejšieho regiónu. Ich úlohou bolo v stanovenom čase a určenou technikou uloviť čo najviac kaprov či karasov. Štvorhodinové úsilie súťažiacich bolo ocenené hodnotnými cenami, ktoré si prevzali traja najúspešnejší v každej kategórii. Medzi deťmi do 14 rokov zvíťazila Agáta Ondrušová, ako druhý sa umiestnil Alex Poláček. Cenu za tretie miesto získal Marian Jančík. Mne sa to som to nečakala. Koľko si ulovila vôbec tých ryb? No jednoho kapra a ostatné boli ryby. Tu si bola prvýkrát? Áno. Nie, druhý. V súťaži dospelých v kategórii kapor rybničný obsadil tretiu priečku Marian Švondra. A druhým najúspešnejším bol Filip Šimek. Cenu mesta Holíč si z rúk primátora prevzal víťaz Peter Kováčik, ktorý ako jeden z najvzdialenejších pretekárov prišiel do Holíča už po niekoľký raz súťažiť z Partizánskeho. Ja som spokojný, ako by som povedal, viac než dobré, čiže som aj rád, že som tu, som to po tretí krát sa zúčastnil týchto pretekov. Prvýkrát som tu bol som druhý, teraz tretíkrát som prvý. Organizácia na veľmi dobrej úrovni, príjemní, milí ľudia, tak sa o Záhoráku hovorí, a ja som dokonca rodený Záhorák, takže všetka česť a klobúk dolu pred poriadateľmi a celou organizáciou, pán primátorom mesta, vrúcne, milé privítanie, som sa dostal od nich, takže som spokojný, veľmi dobre to je. V kategórii karas striebristý sa ako tretí umiestnil minuloročný víťaz tejto kategórie Filip Šimek. Druhú priečku obsadil Milo Bridík. Víťazom sa stal Roman Soják, ktorý získal cenu miestnej organizácie SRZ Holíč. Aj napriek tomu, že teraz sa zúčastnilo menej počtu pretekárov, tak sa ulovilo oproti minulému roku teda 16 kaprov. Minulý rok nebol ulovený žiadny kapor a celkovo sa ulovilo 115 kg karasa striebristého. Peter Kováči, ktorý je hosť z Partizánskeho, ten sem vlastne až takú dlhú cestu meral, takže ten ulovil kapra o dĺžke 86 cm, pričom na jemné náčine, mal tam 16 silón a trápil sa s ním dosť dlhú dobu. Takže ja bol rád, že to vylovil a sme aj my radi, teda, že ulovil takéhoto krásneho kapra, čo značí len o tom, že tie krásne kapre sa tu v týchto valoch nachádzajú. V porovnaní s predošlými rokmi bola účasť hruba polovičná. Nie každému zo záujemcov totiž vyhovovali zmenené pravidlá súťaženia. Nakoľko z pléna členskej schôze roku 2017 zišlo, že teda tieto preteky majú byť na losovanie, teda majú byť losovateľné miesta sektorov, takže sa zúčastnilo o 50 pretekárov menej, avšak organizácii sa zdá, že tento spôsob začiatku lovu alebo losovania miest ako dobrý, nebude od neho opúšťať, len asi do budúcnosti alebo respektíve na budúci rok to asi musíme to prekonzultovať vo výbore alebo členskou základňou a asi sme navrhovali, keď sme sa dneska bavili o tom, že by sme dali tandemové dvojice, že by lovili teda v dvoch sektoroch vedľa seba a potom by z nich vyšiel víťaz pretekov s tým, aby sme tie preteky zatraktívnili, aby sme prilákali čo väčšie množstvo záujemcov, priaznicov a rybárov. Holícke rybári majú v pláne podujatí pripravené dve ďalšie akcie. Už 1. mája sa uskutočnia na štrkoviskách v Adamove číslo 2 rybárske preteky detí do 10 rokov. 12. mája sa štrkoviská Adamov 1 a 2 stanú dejiskom otváracích pretekov tohtoročnej rybárskej sezóny.